Ja v našom štúdiu už vítam pána Romana Bohusláveka. Vítajte u nás, dobrý deň. Roman nám spraví takú malú prehliadku garníž. Ako ste spomenuli, dnes naozaj uprednostňujeme skôr žalúzie, ale aj tak si myslím, že bežnou súčasťou našich príbytkov sú aj závesy a záclony. Na to, aby sme ich mali kam zavesiť, potrebujeme garníže. Romanko, povedzme si, aké je základné rozdelenie garníž? Tak základné rozdelenie podľa takých technických záležitostí je technické garníže, to sú tzv. Koláničky, ktoré si pamätáme vlastne ešte z takých tých panelákových typických domov. Potom sú dekoratívne, ktoré tvoria dekorácie. A potom sú špeciálne, čo sa týka elektromotorické, alebo proste s ovládaním. Takže taký nejaký základ. Určite rozdiel je aj samozrejme v materiáli. Samozrejme. Aké sú také typické, s čím sa môžeme stretnúť, s akým materiálom na garnížach? Tak samozrejme garníže počnú drevenými, cez hliníkové, cez kovové, lakované, až po tie také tie exkluzívnejšie, mosadzné, nerezové, chromované. Áno. Poďme teda hneď do toho praktickejšieho sveta. Garníž, ako si vybrať správnu garnížu? S čím by mala v podstate garníža korešpondovať, ladiť? Ja neviem, je dôležité predtým vedieť, aký typ záclony zavesíme, aká bude dĺžka záclony, aký spôsob vlastne uchytenia záclony, na čo všetko by sme mali pri tom výbere myslieť? Tak určite prvé, čo je, treba vedieť, alebo treba pozrieť, zhodnotiť, aký máme tvar okna. A samozrejme, či je možnosť umiestnenia garníže. Počkajte, Romanko, ale tvar okna je rovnaký, nie? Nie. Máte oblúkové okno, máte okno, ktoré ide vlastne až po strop, čiže nemáte priestor, čiže nemôžete tam dať dekoratívnu tyčovú garnížu, lebo by ste napríklad neotvorili okno. A dneska je to dosť častý jav u tých nových stavieb, kde proste architekti navrhnú otváranie tesne pod stropom a proste tam je koľko razy problém dať aj takýto úzky profil. A práve preto máme doma tie žalúzie. Presne tak. Áno. Tak ale poďme teda na to, podľa čoho si vybrať garnížu. Tak samozrejme, prvá je, že či chceme, aby tá garníža bola ako detail. Aby bol detail interiéru, aby to bol nejaký, dá sa povedať, ten dizajnerský kúsok, ktorý proste dotvára ten interiér, alebo vyslovene potrebujeme len praktickú, to znamená kolejničku, kde zavesíme záclonu a tá bude vlastne tým detailom, alebo tým Áno. by som povedal, takým tým prvkom, ktorý zvýrazňuje ten, alebo dokonaluje ten interiér. Áno. Garníža má aj rôzne doplnky, ako sú koncovky, takisto krúžky. Z akých môžeme vyberať, čo sa týchto doplnkov týka? Tak základne, vlastne čo sa týka profilov, tam sú vlastne také bežce. Ja vám môžem ukázať, kde vlastne je bežec. To vlastne to sú tieto, do ktorých sa vlastne uchytáva záclonka. Potom sú tyčové garníže, kde sú klasické kružky. Áno. A keď sme pri tomto bežcovi, tak tie žabky, kedy ste sa tomu hovorili žabky, ono sa to stále tak zadrhávalo. Je to aj dnes súčasťou garníže? Zadrhávacie žabky? Nie, žabky samozrejme sú, len máme tak, že tie žabky sú umiestnené v týchto bežcoch. Kedysi boli tie žabky umiestnené na takých, keď si pamätáte, takých kolieskách, ktoré proste v tom hliníku vôbec nebyli a tak sa to zadrhávalo. Ako žabky samotné sa nezadrhávali, zadrhávali sa tie bežce. Dneska už je to trošičku iné, už vlastne tie bežce sú silikónové, vlastne tie profily sú hliníkové, čiže tam vlastne garantovaná záruka, kde proste nestalo sa mi za 15 rokov, čo to robím, že by bola nejaká reklamácia. Potom ešte sú také zvláštne alebo také špeciálne, že s krúžkami a s kolieskami, ktoré proste už sú na také závesy alebo záclony, ktoré sú ťažšie. Áno, a toto sú také krúžky, v podstate to je náhrada za žabky. A máme ešte potom aj také zvláštne, toto ma zaujíma, Romanko, presne tak. To v podstate oblečieme do závesu alebo do záclony. Toto sú tzv. Narážace alebo botokrúžky, kde vlastne záclona alebo záves sa ukončí, vysekne sa diera a do tej diery vlastne sa zacvakne tento krúžok a on potom ide vlastne cez tú tyč. Bohužiaľ teraz takú voľnú tyč nemám, ale teoreticky môžem to ukázať na tomto, že vlastne keď máte tyč, tak vlastne ten krúžok takto behá. Áno, a západne, áno. A vlastne vám vytvorí krásny tvar toho závesu, že máte krásny. Áno. Povedzte a popíšte, čo máte teraz v ruke, aký typ garníža? Toto je garníža, ktorá je vlastne, dá sa povedať, technický profil, len je tvarovaný do okrúhla, aby bol akože zvýrazný ako dekoratívny prvok. Je to kvôli tomu robené, lebo keď si všimnete, keď máte garnížu, ktorá má konzolky, tak krúžok cez konzolku neprejde. Čiže keď máte širšie okno, väčšie okno a potrebujete mať proste záclonu, dajme tomu v celku, musíte ju predeliť, lebo proste by vám sa nedala rozťahovať, zaťahovať.
Na to vlastne sa vymysleli takéto dekoratívne profily okrúhleho tvaru, kde vlastne ten krúžok alebo ten bežec prechádza cez konzolku, čiže môžete mať, ja vám potom na konci ukážeme nejaké fotografie, kde vidíte, že je tam 5 konzoliek a máte záclonu v kuse. Tam máme ďalší druh. To je potom také, že áno, to sú, neviem, či si pamätáte, kedysi boli také hliníkové, ktoré proste, toto je taká secesia, používa sa v takých historických budovách a tak. Je to... Roman, pokiaľ chceme zavesiť na garnížu aj záclonu, aj záves, odporúčate to, nemôže sa časom garníža prehnúť, nemôžeme ju poškodiť, alebo v tom prípade máme siahnuť po dvojtyčovej garníži? Určite. Takto. Samozrejme, keď máme záclonu aj záves, treba dávať dvojtyčovú garnížu, alebo dvojitú, s tým, že niekto, aby ušetril, alebo aby nejakým spôsobom nebolo to pre neho také drahé, tak dáva tak, že dá jednu garnížu a na to dá vlastne na okraj závesy a potom do stredu záclonu. A je to taký detail, keď potom si všimnete, že vlastne ten záves alebo tá záclona ide k sebe. Nie sú predsadené a nevyzerá to dobre. Takže v tomto by som to asi neodporúčal. A čo sa týka tej pevnosti, samozrejme každá tá tyč sa robia v rôznych priemeroch. Tým pádom majú rôznu pevnosť alebo v ohybe a potom samozrejme na to treba dohľadnúť alebo dať ohľad, že keď máme široké okno, tak samozrejme napríklad máme tie mosazné garníže, ktoré keď sú rozpätie okna 2 metre, tak sa odporúča minimálne priemer 20 mm. Keby sme nemali, alebo keby sme chceli tú pevnosť zvýšiť, alebo tu existujú aj také, že výplne alebo výstuže do tých tyčí, kde vlastne to o nejaké to percento zvýšime, čiže dá sa to, dajme tomu tie konzolky, to rozpätie rozšíriť na nejakých 230 cm. Takže tá výstuž vlastne zabezpečuje pevnosť a silu vlastne tej garníže. Ale máme rôzne farebnosti garníž. Predstavme si také tie základné farby. Tak máme tak, že čo sa týka tých hliníkových profilov, tam sa robia povrchové úpravy buď to lakovaním alebo luxáciou. Tam je základný nejaký ten základný farebný sortiment obmedzený len na nejaké také biela, strieborná, čierna, sivá. Máme tam bronzové, osadzné. Čo sa týka garníží, dekoratívnych garníží, či tyčových, tam je to samozrejme podstatne širšie. Tam je podľa materiálu. Keď sú drevené, tak vlastne dá sa povedať, že vo všetkých možných odtieňoch dreva alebo vo všetkých možných odtieňoch morenia alebo tak. Čo sa týka kovových garníží, tam sa potom robia kovové, ktoré sú lakované, takže tam je tiež vlastne široká škála farebnosti. Existujú úpravy také, že umelo patinované, že kombinácia čierna so zlatou, čierna so striebornou. Alebo potom sú samozrejme z ušľachtilých materiálov, kde vlastne máme napríklad mosac, ktorá je akože antiko, patinovaná, alebo potom je inox, kde je vlastne tá strieborná, alebo tá brusená, alebo potom máme leštenú mosac, kde vlastne je to takáto lesklá zlatá. Alebo potom sú zase, teraz máme novinku, leštenú nerez, kde proste je vysoký lesk, čiže vyzerá to ako chrom. A mňa zaujalo, blíšti sa to, samozrejme, že musím toto siahnuť. Toto je taký fajnový doplnok však. Kryštálové, áno. To je vlastne tá koncovka garníže? Koncovka garníže, kde proste... To je to presne, čo sme sa bavili na začiatku, keď chcete mať garnížu ako detail. Samozrejme použijeme dekoratívnu garnížu a samozrejme vhodnú koncovku, lebo tá koncovka je viditeľná najviac. Áno, Romanko, vy ste nám priniesli takisto aj rôzne druhy garníž na obrázku. Navrhujem, že by sme sa na to išli pozrieť. Čo ste nám priniesli a o aké konkrétne garníže ide? Tu spomínate vlastne áno, že vlastne iný tvar okna, oblúk alebo hranaty. Tu máme ten oblúk asi. Toto je veľmi netypické okno. Vlastne, keď si zoberiete, je to horizontálny oblúk. Vertikálny oblúk, kde proste tie garníže boli dávané pod strop. Je to vlastne riešené takýmto spôsobom. Áno, to vidíme na obrázku. Čiže to vidíte na obrázku, to je vlastne riešené takýmto spôsobom, kde vlastne tá garníža sa dá ovládať pomocí šnúrkového ovládania a
Vlastne tam je presne aj to, čo sme sa bavili, že proste by sa nedali otvárať okna, keby tam boli tyčové garníže. Áno, tu máme ďalšie atypické okno, kde vlastne tiež sú použité technické profily, kvôli tomu je to znázornené tak, že je to všetko zatiahnuté. Čiže tam je vlastne tiež ten systém. Áno, tu máme aký systém? Toto je ten systém tých botokrúžkov, kde vlastne sú narážané tie krúžky na látku priamo, alebo na záclon, alebo na záves a vlastne tie krúžky jazdia potom po tej tyči. Áno. Toto už máme kombináciu vlastne dvojitej garniže, kde je záclon a záves. Je to takisto dekoratívna garniža. Tam vidíte, že to je vlastne ten hliníkový profil, ktorý sme mali v okrúhleho tvaru, ktorý je pod stropom. No, tu máme vlastne znázornenú tú cestnú konzolku, o ktorej sme sa bavili. Tiež dvojitá. Áno. Toto sú technické profily, ktoré sú vlastne pod stropom, čiže keď si všimnete, tak ten profil pod tou záclonou není vôbec vidieť, lebo ten je zakrytý vlastne celistvo tou záclonou. Jediný, čo je vidieť, tak je vidieť ten závesový. Preto niekedy sa odporúča dať ten závesový profil trošičku dekoratívnejší, taký širší alebo farebnejší. Toto máte takisto vlastne dva profily za sebou. Áno. Fajn. A ešte tu máme No a tu je tá dekoratívna, čo som hovoril, kde je umiestnených, pokiaľ dobre všímam, 5 konzoliek a ten záves je vlastne zatiahnutelný alebo funkčný cez celé okno. Čiže po celej šírke sa dá rozťahovať, zaťahovať. Keby sme tam mali normálnu tyč, klasickú, tak vlastne sa dostanete len po tú prvú konzolku. Že by ste tam museli mať 5 pásikov. A toto máme posledný obrázok. Toto je posledný, tam sú tiež, to je vlastne technický profil, kde vlastne není vôbec vidieť ten profil, lebo ešte k tomu je umiestnený v nike, ktorá je vlastne v strope, čiže tam vôbec nevidíte, čiže je zbytočne dávať aj nejakú dekoratívnu garnižu. Vlastne. Romanko, veľmi pekne vám ďakujeme, želáme ešte pekný